Dámy a páni, chlapci a devčata, vítajte. Zdraví vás Motobulhár. Ak náhodou si mojim fanúšikom a pozerávaš moje videá a poznáš ma, tak dneska to nebude o cestovaní ani o motorkách. A keď si náhodou prišiel asi tu nový a má záujem sa dozvedieť o Starlingu alebo o ňom uvažuješ, tak si tu správne. Tí, čo ma poznajú, vedia, že robím cestopisy, jazdím na motorky, mám rozhovory s veľmi zajímavými ľuďmi, takže nezabudni dať odber a si pozrieť stránku, vidíš tam určite veľa krásnych vecí. Ale tentokrát to video bude úplne iné a je zamerané pre ľudí, ktorí sa zaujímajú o Starlink a uvažujú, že si ho kúpia, takže dám vám tu kompletný návod, poviem vám, či to pre vás má zmysel, pozrieme si, aký to má efekt a hneď sa do toho pustíme. Starlink, veľa z vás vie, výrobca je Elon Musk, tí, čo vyrábajú aj Teslu, a vyhodil vlastne na orbit, už je tam cez 6800 alebo 6300, určite tu má správne číslo, satelitov, ktoré vyhodila vlastne, obkolesujú planétu Zem a posielajú veľmi jednoducho povedané z nebies internet smerom na Zem a už vlastne pokrývajú komplet celú planétu. Veľká výhoda je tá, že vlastne Starlink tvrdí, že alebo ten cieľ je taký, že by chcel dať internet ľuďom úplne na komplet celej planete, bez ohľadu na to, kde žiješ, kde sa nachádzaš. Ale teraz nebudem hovoriť o extrémoch, ako sú Himalaya, Saharská púšť. Teraz určite to pozerá z toho titulu, že u nás v Československu to bude skôr zaujímať ľudí, ktorí majú chatu, ktorí žijú na ťažko dostupných miestach alebo v pohraničí, ale aj v zahraničí, niekde na poliach, niekde v lesoch, niekde na kopcoch, niekde, kde ten signál fakt není dobrý a není možné tam dosiahnuť optický internet, ani žiadny káblový internet a tie mobilné dáta sú príšerné. No, pravda je taká, že tá Zemegula je obsiahnutá úplne komplet celá, aby to bolo jednoduché pochopené, takže internet tam máš na 100%, keď si to kúpiš, bude to 100% fungovať, ale to, čo už nemusí fungovať a prečo by to nemuselo pre teba byť, si vysvetlíme práve teraz, lebo má to určité svoje zákonitosti. Takže, prvé to rozdelenie. Starlink ponúka pre obytných, to znamená, ak máš práve tú chatu alebo rodinný dom, alebo aj teoreticky by sa to dalo aj na panelák, ak tam máš priamy výhľad na oblohu. Každopádne bavíme sa o sektore práve ľudí, ktorí ten internet chcú používať v podstate primárne doma, aj keď tu prichádza zaujímavosť, ty si kupuješ ten internet ne na domov, ale na celý svet. Čiže teoreticky ty si to môžeš zobrať zo strechy, ísť tým do Himalaj, zapnúť to do elektriny a ten internet tam bude. A to isté platí aj do Papuánovej Guinei. A to isté aj na Aliašku. Takže v tom je tá veľká zaujímavosť. A rozdiel medzi mobilnými dátami alebo mobilným internetom, ten vždycky má niekde nejakú anténu, niekde vedľa tvojho baráku a ty tam musíš, aj keď si kupoval náhodou nejaké dodatočné antény, aby si zosilil svoj mobilný signál a aj tak tá rýchlosť alebo tá kvalita bola mizerná, tak ide práve o to, že keď ti tam stál v tom strom alebo to bolo veľmi ďaleko, tak vlastne tie mobilné dáta ruší v podstate úplne všetko, ak nežiješ v meste. A aj tam niekedy už začína byť problém, lebo potom máš kanály a závisí, koľko ľudí je aktuálne na danom kanáli a potom zase tvoj router, či je dostatočne inteligentný na to, aby sám hľadal tie kanály a medzi nimi prepínal. Ale to už ideme úplne ďaleko. Každopádne tuto toto nehrozí, lebo ty si vlastne príjimateľ toho internetu ako jedinec. To znamená, že keď si predstavíš tých 6800 satelitov, ktoré sa točia, tak oni akoby veľmi jednoducho povedané svietili baterkou na zem a ten kruh ide, ale zároveň ho prekrýva už ďalší a ďalší a ďalší, takže sa ti nestane, že by si tam mal výpadok a áno, ide to aj počas dažďu, aj počas sneženia, aj počas mrazov, aj počas tornáda, úplne všetkého ten signál prechádza, ale ty ho vlastne Starlinkom príjmaš ten signál ty ako jedinec. Takže to je veľký rozdiel, na tom kanáli nemáš nikoho iného, si tam sám a práve preto oni garantujú strašne nízku latenciu, ale k tomu sa ešte dostaneme. Takže máme obytných, potom máme toto je jak by som to opísal, potom máme dajme tomu cestovné, to je novinka, to je Starlink Mini a vlastne práve keď náhodou to pozeráš motorkárty, cestovateľ, dobroduch, tak to je niečo úžasné pre nás. Si kúpiš zmenšeninu tohoto, asi to v podstate bez srandy,
si to dáš na chrbát, na ruksak a môžeš ísť hocikde na svete a máš internet hocikde na svete. Ten už je ale limitovaný potom dátami a tak ďalej, ale niečo neuveriteľné a potom na lode. Toto celé preskočím, budeme sa venovať to, čo mu tu máme, a to je ten obytný. Sú dva druhy momentálne. Jeden sa volá štandardná aktivácia, to je prvej generácie. Práve ti môžem ukázať fotku, je to na takom stojane. A potom je druhá generácia, tá posledná, ktorú môžeš tuto vidieť a ktorú ti určite doporučujem. Rozdiel je 80 eur maximum a vlastne je tam až 4 alebo 5 krát zosilnený signál. Zároveň je tam iný design a zároveň k tomu dostaneš, a k tomu sa dostávame aj k vnútru, čo k tomu dostaneš, dostaneš k tomu router tretej generácie, ktorý dokáže až 2500 zariadení prijať naraz, čo je neskutočné číslo a nikto z nás to nevyužije, ale tu je práve dôvod, prečo si máš zobrať toto a ne to staršie. Cena. Momentálne, keď to teraz nahrávam, je 50 eur za mesiac. Opakujem, nie je to internet na mesiac, na tvoj dom, je to internet na celý svet. Čiže v podstate si to kedykoľvek zo strachy vieš dať preč a si to prepnúť na inú chatu, zobrať so sebou na karavan. Teoreticky to ide. Ten internet je ti garantovaný na celom svete, čo je neskutočný game changer. No je to väčšie. Keby si bol fakt nomád, alebo cestovateľ, alebo karavanista, odporúčam ti to mini dvojku, čo si dáš na karavan, alebo na chrbát a proste ideš, lebo je to polovičné a je to veľa ľahšie, ale zas ten internet tam nebude proste taký. Ide o to, aby ten internet si mohol aj ako jedinec na Glosglockneri chytať, alebo ja neviem, fakt v Tibete. Takže bez ohľadu na to, kde sa nachádzaš. Toto je skôr na to, aby si dostal internet tam, kde to teraz nebolo možné. Vysokorýchlostný a skôr so žiadnou latenciou. Pozrieme sa na to a uvidíme, aká bude realita. Každopádne cena je 50 eur. Pozri si stránku starlink.com, ty to určite prepočíta na tvoju menu. 50 eur, čo si myslím, že je super, na to, že to je internet na celý svet. A zároveň ja žijem na divočine, preto som do toho investoval. Nedá sa to nejakým spôsobom oklamať, musí si kúpiť od nich tú parabolu, inak to nebude možné. Toto, čo môžeš vidieť, je adaptér, tomu sa dostanem už onedlho. Ide o to, že žijem na samote, in the middle of the nowhere. Nebudem konkretizovať kde, každý si vie predstaviť samotu. A je úplne jedno, či si v lesoch, alebo niekde na nejakom odľahlom mieste. Proste bavíme sa o ľuďoch, ktorí majú problém s internetom. Ja žijem v pohraničí, kde sa mi bijú z troch štátov mobilný signál. Riešil som to externými antenami a neviem čím všetkým možným. Katastrofa. Aj to som bol rád, ale totálna katastrofa. A bolo to jak s počasím. Boli momenty, kedy to išlo, zase ne. Je to proste prúser. Strašný prúser. Ale aj za to som bol vďačný. A o to skôr, že teraz vyrábam videá a tak ďalej pre ľudí a ohromné cestopisy, nezabudni dať odber. Cestopis o Bulharsku, aký si v živote nevidel a nikdy tu žiadny nebude. Lebo, jak hovorím, všetci na Balkán chodia ako turisti, iba ja tam chodím domov. To sa nedá oklamať. Každopádne, pre mňa toto bolo rozhodujúce. Dlho som pozeral na tú značku. V minulosti, keď to začínal, bol som trošku z toho skeptický a dostaneme sa k tomu, jak zistiť, či to je vhodné pre teba a či ti to bude fungovať a či dostaneš fakt, co ti patrí. Takže 50 eur to stojí, čo je super, lebo ja tu mám práve momentálne za 35 eur mobilné dáta, ktoré sú nepoužiteľné. Zároveň si musím platiť na telefón veľký paušál, takže v podstate míňam svoje dáta. A vieš, jak to teraz je v zahraničí, že máš určitý balíček a potom ťa začnú sankcionovať, ale k tomu sa teraz nebudem dávať. Každopádne toto je podľa mňa pre mňa ušetrené peniaze. Celý táto parabola, tvoje náklady, ak sa preto rozhodne, sú nejakých 350 eur, možno 330, teraz je to v zlave, bolo to oveľa drahšie, takže rozhodne dávam ti do popisu ten web, tak si to choď pozrieť, koľko ťa to momentálne by ťa to vyšlo, ale kúpiš to raz a máš to navždy. Alebo dokým za to nepokazí, máš na to pochopiteľne záruku. Ale vlastne je to jediná možnosť, jak sa zapojiť a chytať internet z hviezd a byť členom Starlingu. Takže prvotná investícia je toto, aj tak si myslím, že v tejto dobe to zase není zlé na to, ak by ti to malo vyriešiť komplet celú situáciu.
dopredu hovorím, že ja tu mám internet okolo 500 kilobajtov za sekundu. Ne megabitov, kilobitov. Kilobajtov, to znamená nič. Keď sa dostanem na 1,5 megabitu za sekundu, tak je to niekedy zázrak a v píku som mal snáď 8. A toto hrám PlayStation a strieľam lidi cez internet. Vieš, takže prúser. Latencia príšerná. Každopádne, čo som to chcel povedať? No a už som zabudol. Musíš investovať, kúpiť si toto. Si myslím, že to je v pohode peniaz. A potom mesačne platíš 50 eur na celý svet. A teraz, čo k tomu dostaneš? Budeme sa baviť, že si nechal poradiť, ako proste si niečo silnejšie, lebo ty chceš mať lepší výsledok. Hneď, kto by si kupoval s horším. Tento sa volá štandard a nepomíl sa, ten prvý sa volá aktiv štandard. To znamená, že štandardná aktivácia. Toto je ako štandard. To je nad tým, to ale pochopíš cene. A rozdiel si všimneš ten, že tuto môžeš vidieť tú parabolu, ten snímač a k tomu dostaneš automaticky takéto jak nožičky plastové, že si to vlastne vieš oprieť na stôl, hoci kde dáš do zastačky a za minútu máš internet. Znie to super, lenže takto to z nás nebude mať úplne nikto. Lebo to by si musel fakt využívať, alebo niekto možno na karavan, alebo niekto, keď príde na chatu raz za dlhú dobu, že si to takto pustí a sa mu to nejak finančne stále oplatí, jak nemá ten internet, alebo na leto, alebo ja neviem, úplne neviem. Ono je aj výhoda tá, že keď prestaneš platiť, tak to nemáš. Platíš iba tie mesiace, ktoré chceš. V môjom prípade celý rok, ale keď náhodou by si to chcel využívať len na chatu, tiež to pre teba môže byť game changer, že platíš len 2-3 mesiace, alebo na dovolenku, alebo ja s rodinou. Takže môže to byť fakt skvelá vec. A vieš to kedykoľvek demontovať, takže sa nemusíš báť, že tam budeš mať za strašné prachy to vonku a každý ti to ukradne. Aj keď je to dosť dobré, dá sa to dať proste preč. Ja by som ti to doporučoval, ak si to chceš na chate nechať, lebo ja by som ti to dal dole asi tak za minútu. Takže, vieš, neoplatí sa to tam mať. Ty nechcem povedať, že ja by som ti to ukradol, len ti chcem povedať, že s obyčajným imbusom ti to viem dať preč. Druhá vec je tá, že ono tiež závisí, kde to dáš a k tomu sa dostaneme. Takže toto dostaneš. Nikto to ale takto používať nebude. Vnútri dostaneš parabolu, tento nástavec, potom ten router 3. generácie, ktorý ti garantuje tú najvyššiu možnú rýchlosť a veľký dosah a hlavne 2,5 tisíc zariadenia dokáže manažovať, čo je extrém. Sám tomu neverím, ani to nemám jak vyskúšanie, to nikdy nebudem skúšať, ale je to masakér. Každopádne za tie prachy je to úplne technologický maximum, čo dneska môžeš kúpiť. Už to, že chytáš internet z hviezd, je ako fakt, že záhol. Každopádne toto dostaneš a je tam 15-metrový kábel. Je veľmi dôležité, čo ti teraz poviem. Veľmi dobre počúvať. Takže toto dostaneš v balení a zároveň dostaneš štandardný 15-metrový kábel. Bacha. Štandardný, myslím, veľkosťou, ne typom. Ten kábel oni vymysleli tak, aby si mohol používať len ich kábel. Áno, je to biznis, ale zase ten kábel je tak bytelný, že by ti mal vydržať roky, rokuce, celú životnosť. A teraz má 15 metrov. A teraz prichádzame k tomu, či je to pre teba. Tak, v prvom kole je veľmi vynikajúca vec, že to nemusíš len vyskúšať, zistiť, že ti to nefunguje, že to není pre teba a potom to budeš vrácať siaho dlho a tak ďalej. V prvom kole ti dávajú 30 dní na vyskúšanie a môžeš to vrátiť bez udania dôvodu. Takže keď ti nebude vyhovovať tá rýchlosť alebo nejakým spôsobom niečo nepoškodiť, to môžeš to vrátiť, je to v pohode. To si myslím, že je chlapské slovo. Druhá vec, ešte predtým, než toto budeš riskovať, tak si stiahneš aplikáciu Starlink na tvoj telefón, jedno, či máš, bez ohľadu na to, aký máš typ. A keď si zapneš, tam máš možnosť otestovať to a hneď to potom môžeš tam aj objednať cez ich oficiálne stránky. Určite ti to neradím kupovať cez Alzi a tieto všetky veci. Kúp to priamo od nich, neušetríš na to a máš to priamo čerstvé od vydavateľa. Nesuší sa to niekde 2 roky niekde v sklade. Takže to ti odporúčam. Ono väčšinou to je tak, že oni to z Ameriky posielujú do Nemecka a potom sa to exportuje ďalej. Ale máš to fakt čerstvé. Čo tým chcem povedať, stiahne si aplikáciu Starlink a predtým, než budeš experimentovať, tak keď to stlačíš, tak na tej aplikácii povolíš kameru a budeš vlastne, sa ti na oblohe ukážu tie satelity a ty budeš vlastne otáčaním ich bude snímať. On zároveň bude kamerou detekovať všetky tvoje stromy, tvoju strechu, sever, juh, východ, západ,
kde sa nachádzajú a ono ti ukáže potom 4 kategórie, streamovanie, webové stránky, hranie a ešte niečo, sťahovanie. Buď budeš mať vedľa toho zelené guličky, žlté, oranžové, červené až bordové alebo čierne, že to fakt nejde. A môže sa to aj striedať, ono závisí, kde to budeš na záhrade alebo robiť. Je to veľmi geniálne vymyslené. O čo sa jedná? A teraz príde tá vec. Aby ti to fungovalo, tak nielen, že máš pomocníka tú aplikáciu, ale musíš výjsť na miesto, kde by si to chcel, možno máš vedľa seba susedov a tak ďalej, stĺpy a nemalo by byť smerom k hviezdám žiadna nejaká prekážka. To znamená, že ak by si to robil niekde na chate, chcel to mať nízko položené a máš tam zasadené borovice a stromy, tak nielen, že ti to ukáže a práve to ti môže... Môžeš chytať ten internet, ale zase už to nebude na streamovanie a tak ďalej. Treba si uvedomiť, že veľa z nás to dáva hore na strechu. Vieš. A potom na niektorých koncovkách, to si potom povieme, sa dá tá parabola ešte upravovať a ono je aj aplikácia ti presne ukáže. Inštalácia je totálne úplne jednoduchá. Úplne, už jednoduchšie sa to nedalo, už dokonca ti to aj nakreslili. To zvládne fakt úplne každý, nepotrebuješ vôbec extra špeciálne inštrumenty alebo technické vzdelanie alebo nič. No, ide o to, že keď budeš mať pred sebou stromy, ktoré budú vadiť, tak jasné, že tá kvalita bude blbá. Lenže treba si uvedomiť, že keď to sníma zo spodu, tú aplikáciu bude skúmať, tak si treba uvedomiť, že inak by to bolo na streche. Takže ak máš tú možnosť bezpečne vyliezť na strechu, tam to vyskúšaj a tam tie čísla budú iné. Takže dajme tomu, vyskúšal si to smerom na pole, smerom na les, smerom hore, doľava, doprava, zistil si, že to je v zelených, super. A teraz už vieš, čo si máš kúpiť a teraz, jak to tam namontovať. Máš 3 adaptéry. Hej, dajme tomu štandardný, to je to, že by si... Predstavme si, že si niekde na kopci, nemáš pred sebou stromy, vidíš krásnu oblohu, si to až pekne na stôl, dáš do zastačky, fičíš. Na tom stojane ideálne. Ale pre tým na všetkých, ktorí to chceme mať celoročne, alebo ktorí to potrebujeme mať vyššie, existujú 3 adaptéry. Prvá je do dreva. Normálne, klasické je to, jak Elko, kúpi si to priamo na ich stránke. Určite ti doporučujem to, nekupovať to z nejakých Číňanov, nejaké napodobeniny. Vysvetlím ti za chvíľu prečo. A vypadá to jak jelko, nacpeš to niekde do trámu a tak ďalej, vybavené. A potom na šindel, na strechu, ale bacha, musí byť rovná. Nemôže to byť tá vlnkovatá, kamenistá, takže toto si treba vyzistiť, čiže dáš to priamo do toho, do bodov. A má to krásny tvar, taký jak pyramídový a v podstate ono to funguje v každom prípade tak, že toto vyhodíš a tam nacpieš ten daný adaptér, ktorý potrebuješ. Čiže buď dostaneš priamo L-ko, máš to fakt za 2 minúty a nacpieš si to hocikde do baráku, bez ohľadu na to, aký máš materiál, nie je to aj do dreva, aj do umietky, do muriva, do čoho chceš. Buď L-ko, keď ti to tak vyhovuje a vyhodnotila ti to aplikácia, alebo si to dáš hore na strechu, keď ti to vyžaduje situácia. Ale prídem ešte ku kablu. A potom, čo som si kúpil ja, je adaptér na všetky rúry, na všetky tyče, na paraboly, jak väčšinou sa používajú na satelit a tak ďalej. Ten priemer ti teraz napíšem, lebo si ho nepamätám, sa mi zdá 35 mm až 61. Je to obrovské, za chvíľu ti to ukážem. A vlastne toto je najlacnejšie a zároveň najrozumnejšie riešenie, lebo môže si kúpiť takisto to L-ko za pár korun, pohybuje sa to v 12, 15, 20, 30 eur. Či si to až na strechu, alebo do baráku, do dreva, kde chceš a potom tam vlastne len nastokneš ten adaptér a dáš na to ten Starlink, to si určite ukážeme. Ja som dokonca na internete bolo, že za 13 a nechcel sa mi čakať, tak som išiel do obchodu, tam zrazu to bolo za 30, však jasné, Bulha to nedá, tak ja som kúpil také jak účko a zobral som flexu, odrezal, mám L-ko, mám to tam navrtané, je to tam perfektné a vlastne tu je ten adaptér. Ten adaptér stojí asi 80 eur. Všetko, čo som ti vymenoval na tú strechu, do toho dreva, je oveľa, oveľa, oveľa drahšie. Keď som to objednával za 80 eur, vypadá to asi takto tá krabička, hneď dostaneš návod, normálne nakreslený. Fakt to, aj keby si slintal, tak to pochopíš, že jak to urobiť. Je to fakt veľmi jednoduché, ukážeme si to. A dostaneš tento adaptér. Vnútri boli 2 šrouby, ja som ich vyťahol. Ti tiež pochopiteľne ukážem.
ktoré sa budú dávať tu, čiže v dvoch bodoch. Ale chcem ti ukázať jednu vec. Nelenže som bol veľmi prekvapený, ja som si prvé myslel, že to bude nejaký plastový vidlisok, drahý, za 80 eur. Je to z kovu. Je to krásne pieskované, krásna farba, nádherná. Tam nevidím, ja nevidím jednu rihu, alebo jedno, že by sa niekde odlupovalo. Je to fakt urobené veľmi kvalitne a veľmi bytelne. Fakt ako toto je pecka a som s tým maximálne spokojný. Jak to funguje? Ten tu tyč strčíš, musí byť v strede, ne doľava doprava, a tými dvomi šrobami takými toto utiahneš a ti garantujem, že keď bude pršať tornádo, hurikán, tak sa tomu nič nestane, ani sa to nepohne. Vyhodí sa to plastové a strčíš tam to. Zároveň kábel, o ktorom ti budem teraz hovoriť, prestrčíš túto touto komorou, zapneš do Starlingu, prestrčíš komorou a k tomu dostaneš 20, čo som tiež veľmi, veľmi ocenil, 20 takýchto, jak by som to povedal, úchytov na kábel, aby ti to nevyselo, ten kábel, tak si ho môžeš potiahnuť aj doma, aj vonku, krásne to uchytíš takým plastovým a nacpeš to do steny. Asi to nebude vidno. Ťažko povedať. Je to proste super. No a pochopiteľne tomu dostaneš kľúč, imbus, aby si to vedel naštelovať. Je to fakt veľmi jednoduché a k tomu na tvrdom papieri presne nakreslený návod bod po vode, ktorý keď som sa na neho pozrel, tak presne o 3,5 sekundy som vedel, že nemám čo robiť o minútu. To je úplne primitívne a to sa mi na tom strašne ľúbi, že je to urobené jednoducho. Čiže fakt to zvládne aj ten, ktorý vie iba žiarovku odmontovať. Lebo v tejto dobe to väčšinou tak býva už. No. A pozrieme sa, čo je vnútri. Potom to hodím. Ja si to naštelujem. Preťahnem to cez stenu. Dám, zapnem router a ešte k tomu si povieš, dobre, kde to beha? Ako náhle si prešiel prvý bod, ktorý som ti spomínal, už si to tam hore dal, naštloval, tak zazídeš do tej aplikácie, stlačíš do nastavenie, ono sa to spojí, už to máš v routeri, už si to zapol, ideš zas k tomu, ono sa to s tým automaticky spojí a ono ti ešte ukáže, otoč to viac doľava, otoč to viac doprava, čiže ona sama tá aplikácia ti za jednu minútu dá tú dokonalú polohu. Není to jak so satelitom, že hľadáš a búchaš potom a neviem čo všetko robíš. Všetko to urobí za teba a je to tak zákaznícky priateľné, jednoduché pre zákazníka, že aj keď si žena, aj keď nejsi moc technicky zdatná, toto sa ti podarí bez toho, aby si volala majstra. Fakt ho nepotrebuješ. Áno, keď budeš potrebovať vyvrtať dieru do steny, tak niekoho zavolať budeš musieť, ale a teraz prídem ešte ku káblu. Veľmi dôležité upozornenie. Vnútri je 15-metrový kábel. To je dostatočne. Fakt je to veľa. A je tam ten špeciálny, ktorý nevieš nahradiť iným, musíš mať od nich. A prečo to hovorím? Ja keď som mal svoj internet na streche, aby som bol čo najvyššie, dával som si tam adaptéry, jak hovorím, žijem na samote, tak tým pádom tých 15 metrov som cez strechu dal na moje prvé poschodie, kde mám povalu, v každom videu mi niekto napíše, Tadeáš, týmto ťa pozdravujem, to si ešte odskáčeš, mám u teba Plzňa. Každopádne, mňa delí, ja mám veľkú betonovú dosku a keby náhodou si bol dole, chceš to mať v obývačke, chceš to mať tam, kde sú deti, PlayStation, počítač, telka a tvoja inteligentná domácnosť, chata, hoci ti ho proste bez ohľadu na to, jak si to vymyslíš, tak si musíš uvedomiť, že ak to dáš na strechu a prejdeš tých 15 metrov a ešte to niekde pôjde a nejakým spôsobom, potom musíš brať opakovače. To sú tie prístroje, ktoré sa napoja na ten internet a posúvajú a stále potom získavaš väčšiu a väčšiu latenciu a úniky tej rýchlosti a nemusíš dosiahnuť hore, tam môže mať rýchly internet jak blázen a dole môžeš to mať celé zlé. Čo ti radím? No, v prvom kole treba si uvedomiť, že všetko ono závisí, jak veľký dom máš, chatu, barák, panelák, hocičo. A ak si v zelených číslach, tá najideálnejšie riešenie je čo najbližšie to dostať k tým spotrebičom televízoru a tak ďalej v mieste, kde sa ten internet bude používať najviac, kde chceš, že by bol najsilnejší.
Jasné, že práve ten router tej tretej generácie má obrovský dosah, ale už potom tieto opakovače môžeš riešiť ďalej v ďalších miestnostiach. No, zabijem. V ďalších miestnostiach. Ale, počkaj, vypnem si zvonenie. Tadeáš, ja s tebou rád kecam, ale teď. Však. Tenhle požiad, jeho úroveň práve klesla vďaka tebe. A vy ďalší, ktorým sa to ľúbi, že to takéto a pomáha vám to a je to pre vás veľmi zaujímavé, nezabudnite dať odber, tým ma podporíte. Veľmi pekne ďakujem na Instagrame Motobulhár, ale aj na YouTube Motobulhár. Veľmi pekne ďakujem. A nezabudnite si pozrieť aj rozhovory a cestopisy, bude vás to veľmi baviť. Takže, ten kábel. Skúste to dať niekde, kde to budete najviac využívať a potom to už riešite tými opakovačmi a zosilovačmi toho signálu a tak ďalej. Tým pádom to, čo oni vám sľubujú, dostanete na 100%. Ak by ste to dali práve na povalu a potom to riešili tými opakovačmi, tak môžete mať pocit, že tá kvalita toho, čo ste si kúpili, není úplne OK a že nedosahujete tých rýchlostí a tých čísiel a je to ale bohužiaľ len vďaka tomu, že je to proste ďaleko a že to potom vlastne znásilňujete tými opakovačmi. Takže tak. Prečo hovorím o tom kábli? Lebo viete si kúpiť 40-metrový k tomu, originál od nich, máte tu možnosť hneď si to tam dať, čiže môžete to mať aj hore a práve ten 45-metrový vám môže urobiť tú službu a si ho viete potiahnuť až dole a práve urobiť to, jak to má byť správne, to znamená, čo najbližšie do centra diania. A teraz príde ten zádrhel, ten háčik. Na rozdiel od adaptérov, ktoré sú fakt skvelé a fakt sa oplatia, tak ten kábel stojí asi 200 eur. Čo je strašné. Ak máš tie peniaze, nepozeráš na toto a proste ti to situácia vyžaduje, je to riešenie pre teba, mysleli aj na to. Pre nás ostatných, ktorí nejak pozeráme na tie peniaze, tak keď si zoberieš, že toto celé stojí 330 eur plus minus a len kábel stojí 200, tak je to fakt prúser. Ja som si kúpil Starlink, kúpil som si adaptér a zaplatil som si jeden mesiac, platíš nie dopredu. A potom vlastne platíš len, koľko potrebuješ. Takže je to fakt skvelé. Takže to len o tom kábli. Preto je veľmi dobré uvažovať pri tom, kde si to dáš. Ale ak máš štandardne, žiješ v dome a máš pred sebou dom, ale máš pekný pohľad na oblohu, tak si to tam dáš na stenu, vyvrtá si jednu dieru, dá si to do rútu a proste fíčiš. Takže ideme na to. Veľmi pekne ďakujem zatiaľ za pozornosť a dokým preskočíme ďalej a ukážem ti, jak to vypadá vnútri, tak daj ten odber. Však už by si bol fakt blázen, keby si ho nedal. Ideme na to. Aby si si nemyslel, že to mám otvorené, to máš dokonca aj nakreslené pre tých úplne najpomalších, že jakou stranou to máš trhať. Takže je to fakt ako pekne zabalené a tá kvalita sa mi veľmi, veľmi ľúbi. Dokonca máš aj na tej aplikácie mapu, v ktorých krajinách to už je možné a v ktorých ne. Vieš, tam, kde sa bojuje alebo kde nechcú, aby videli továrne na niečo, keďže pozri sa, jak to vyzerá. Vypadá to fakt veľké. Má to 60 centiakov. Dimenzióny sa pozri. Vypadá to takto. Krásne. Biele, žiadne popisy. A zabudol som povedať, že takto vypadá Starlink Parabola, aby si mohol chytať z hviezd internet. Ale má ešte jednu funkciu, má v sebe senzor a medené dróty. Keď ti bude snežiť, je odolná voči vode, slnku a tak ďalej. A keď ti na ňu zasneží, tak ona vie roztopiť, a to je veľmi zaujímavé, aspoň vidíš, kde tá technológia sa posunula, dokáže roztopiť 1,5 cm snehu na cm štvorcovom. To znamená, 1,5 cm za hodinu snehu ti dokáže roztopiť. Stále budeš mať internet, aj keď bude vánica, takže na chaty, do barákov, proste perfektné využitie. No, tak to vyzerá, ako není to vôbec ťažké, a takto vyzerá ten kryt, čo som ti hovoril na začiatku, že si to vieš takto opreť, dáš do rútru a je vybavené, pozerá to na oblohu. Ale z nás všetkých to takto asi nebude mať nikto. Možno niekto áno, dajte mi vedieť. Každopádne, Starlink, chytač hviezd, tam sem. A k tomu prichádza návod. Nelenže je to forma krytia, ale zároveň návod,
jak to dať. Vidíš, otvoríš, strčíš tam kábel do routeru, router dáš do elektriny a zapneš aplikáciou. Tu ti práve ukazuje, že má to mať krásny výhľad, čiže fakt to môžeš dať aj na pole, na tvoju lúku, na záhradu, na zem, iba to zapneš proste do elektriny, ale musí to mať výhľad na hviezdy v 110% sklone, 110% uhle, pardon. Ako náhle to budeš mať medzi stromy, treba to dať hore, inak ti to nebude fungovať. Zapneš si aplikáciu a fičíš. Tak. Tak to vypadá obsah balenia, toto je router 3. generácie, kde môžeš vidieť nakreslenú tú orbitu, čiže super, má to veľmi taký fajnový povrch. 15-metrový kábel, 45-metrový stojí 200 euro, elektrický kábel a vlastne rozdeľovač, kde toto dáš do elektriny, toto strčíš do toho a toto strčíš do routeru. Potom kábel strčíš do routeru z paraboly, zo Starlingu a fičíš. Nič viac ďalej tam není, lebo nič viac ďalej nepotrebuješ. A ešte tam máš, ja som si zobral aj nož, vidíš, ani to nebolo nutné, sa to trhalo. Ešte tam máš český návod, aj v slovenčine návod. Počkaj. Ja väčšinou tie návody nemusím. Otázka je, keď to máš nakreslené, tak je to robené veľce jednoducho. Takže to každý môže. Turecky neviete? Aj turecky môžete, aj rumunsky si to prečítať, aj litovsky, aj rusky, okay, aj čínsky. Dobre. Počkaj, slovenčina. Regulačné oznámenie. Popis produktu, keci. Fajn. Ja hovorím, nič, čo by vás zajímalo. Idem to nahodiť hore. Jak to budem dávať na strechu a šroubovať, som ti úplne dostatočne vysvetlil. Tu dole dáš ten plast preč a dá si tam ten svoj adaptér a dá si to proste tam, kde to potrebuješ. Strčíš do toho kábel strčíš do tohto, elektrinu strčíš tiež do toho, zapneš aplikáciu a zapneš internet. A jak to budem montovať, vám ukazovať nebudem, vzhľadom na súkromie, kde bývam. A to si strážim. Ďakujem za pochopenie. Ako by sa to nepačilo, tak mi môžeš vlesť na záda. A druhá vec je tá, že potom ďalší preklik bude, jak ten internet funguje. Treba si uvedomiť, že mám práve 500 kilobajtov za sekundu. Ja nemám ani 1 megabit. V píku mám snad 3. A vtedy už vieš streamovať. Tak som zvedavý, jak to bude fungovať a či vôbec. A podelím sa s vami o výsledky a dúfam, že vám to všetkým pomohlo. Či už cestovateľom, že si kúpite, lebo ono toto aj pre cestovateľov je tá polovičná verzia mini, kde si to môže zobrať do batohu, na motorku, hoci kde máš internet, proste všade, ale skôr návod, čo to obsahuje, čo ťa čaká, keď si to kúpiš, jak to máš nastaviť. Ja si myslím, že sme prešli úplne všetko a teraz, či to funguje, lebo keď to bude fungovať mne, bude to fungovať aj tebe. OK, poďme na to, popojedem internetovo. No. Takže výsledky sú nenormálne, neuveriteľné a musím povedať, že Starlink mi vyslovene zmenil život, ale ne, že nejak poeticky, ale skôr dal ten parák do 22. storočia, ne do 21. lebo tie výsledky sú tak nenormálne, ktoré ti práve ukážem, ale začnem pekne po poriadku. Čo sa týka nastavenia, bolo to jednoduché. Na začiatku, keď to dáš, alebo vyberieš si nejakým spôsobom uchy, do ktorým sme sa bavili a nastavíš to, urobíš to podľa toho obrázku, je to fakt jednoduché, tak potom ideš do aplikácie, stlačíš, že chceš nastaviť svoj Starlink a ono ti normálne ukáže, jakou stranou práve si a kde by si sa mal otočiť a ty to posúvaš vlastne ten Starlink a ono ti tam ukazuje šipku a nelen doľava doprava, ale aj sklon. Takto to vypadalo, keď som to nemal ešte správne a chcem ešte povedať jednu vec. No dobre,
tomu sa dostaneme za chvíľu. Takže takto to vypadalo, keď som to nemal správne. A potom vlastne, keď to má správne, tak sa ti to rozsvieti a vieš, že je to v pohode. Takto. Mal som jeden problém, ktorý sa absolútne netýka Starlingu, ale mojej konštrukcie domu a spôsobu, akým som to tam dával. To znamená, ja som mal kratšiu tyč, dal som to na to, čiže ja som bol vlastne v odchylke 6 alebo 12 stupňov, tam sa to nejakým spôsobom pohybovalo a dal som test. Teraz môžeš vidieť ten test. A to si zober, že som mal 500 kilobajtov predtým. Pre tých, ktorí sa nevyznajú do toho, tak 1000 kilobajtov je 1 megabit. A práve si mohol vidieť, že mne to vyhulilo z jedného z 2 megabitov. Keď som mal fakt šťastný deň, mi to vyhulilo na 380. 380 a bacha, mal som to špatne namontované a nakrivo. To bolo niečo neskutočné. Ja som sa cítil, ako keby celý život som chodil na kolobežke a zrazu mi dali Lamborghini Diablo. No, úplne natankované. Niečo neuveriteľné. Vtedy už som vedel, že to bola najlepšia investícia, však to sa skoro rovná optickému internetu. Možno ne, ale ja nemám žiadne káble a treba si uvedomiť jednu vec, že ja si to zoberiem zo sebou a idem na Balkán, hoci kde, a si to zapnem a vlastne mám internet na celý svet. Aj do Himalají, takže to je úplne jedno. Nenormálne. Takže z 1 megabitu na 380. Nenormálne. Ale to, čo si nevidel alebo nevidela, tak ja som potom zobral ďalšiu parabolu, proste som to urobil správne, vymenil, vytuningoval, podľa aplikácie nastavil tak, aby to bolo správne. Presne takto to zasvietilo a potom som spustil komplexnejší test, lebo v tej aplikácii máš možnosť normálneho testu, zároveň práve pozrenie tých prekážok, ale zároveň kedykoľvek si tam môže stlačiť a ukáže ti tú kalibráciu, je to super. A máš rýchly test, čo ti ukáže aktuálne, a potom taký odbornejší test, kde sa ukazuje rýchlosť tých družíc smerom k Starlingu, bavíme sa o tej platforme, a potom tam ten nakumulovaný internet kvázi do toho routeru tretej generácie. Takže to sú dve rozdielne čísla, všetky sú v stratosférach. Každopádne práve ti môžem ukázať fotku, keď som to urobil správne. Nenormálne. Si zober z 500 kilobajtov, alebo dajme tomu z 1 megabitu, nech nežerem, na 611 megabitov. A ten upload sa pohybuje tiež 200, 300, proste niečo neskutočné. Pre tých, ktorí sa nerozumejú tomu, dajme tomu, keby som chcel sťahovať film, tak ešte včera by som ho sťahoval asi 2 dni. Teraz asi 4 sekundy. 2 dni versus 4 sekundy. Aj tá latencia je skvelá a nemám odskúšané, že podľa toho, keď bude pršať mraky, lebo som to len teraz dal, každopádne odporúčam to úplne všetkým. Je to... Ja som dúfal v 30, ne v 611. To je niečo neskutočné. A na rozdiel od mobilných dát, teraz ono závisí, či si v meste, na dedine, alebo niekde na chate, tak vždycky musí byť niekde nejaká anténa. Väčšinou to dávajú v mestách na domy, hore si to mohol vidieť, niektorí sa boja, že 5G, že ich to ožiari a podobné blbosti. Každopádne, keď si niekde na samote alebo ďaleko, tak ovplyvňujú práve stromy a veci rýchlosť toho. A hlavne, keď si všimneš, že ty keď používaš mobilné dáta, tak večer to nemusí ísť tak dobre, lebo vy ste na tom jednom kanáli, ktorý môže byť 12, aj viac možno, ťažko povedať, nie som až taký odborník, ani sa do neho nepasujem. Každopádne večer to ide pomalšie, lebo všetci sú doma, všetci pozerajú Netflix, všetci hrajú Wii a tak ďalej, sťahujú, tak pracujú, tak tým pádom vy ste strašne veľa tisíc ľudí práve na tom kanáli a on sa delí. Tu je opak. Ty chytáš iba sám to, dajme tomu, to žiarenie z toho satelitu, ak to takto veľmi laicky pozriem, ale si na tej linke medzi tým satelitom, tou družicou, tými hviezdami a tebou si vlastne iba ty. To je jednosmerka. A zároveň
uploaduješ, akože posielaš aj smerom hore dáta, ale proste je to jedna cesta, není medzi vami nič, čo je niečo neskutočné. Takže jednoznačne to doporučujem. Keby si sa niečo chcel opýtať, nezabudni napísať mi na Instagrame Motobulhár, nezabudni dať odber na Instagrame, ale aj tu na YouTube. A ak sa ti to ľúbilo, ak ti to pomohlo, tým to ma podporíš. Nezabudni si pozrieť zaujímavé rozhovory so zaujímavými ľuďmi, ktorí precestovali svet, moje cestopisy. A veľmi pekne ďakujem, že ste tu boli. Snáď vám to pomohlo. Môže napísať do komentáru. Ak by si niečo sa chcel opýtať, napíš mi radšej na Instagram, to bude lepšie. Ale môžeš napísať, aké má skúsenosti ty, aký si si vybral ty internet a koľko ti to vo výsledku vyhodilo. Hovorím, keď pôjdeš podľa toho, jak som ti to ja vysvetlil a všetky tie zákonitosti, vyskúšaš to tou aplikáciou, pozrieš si to, lebo ešte raz hovorím, keď si takto na zemi, to nemusí byť úplne dobré, ale treba si uvedomiť, že ak to dávaš na strechu, tam máš lepší výhľad, menej prekážok a krásne ti to ukáže, kde máš tie prekážky, kde to máš natočiť, aby to bolo tak, jak to má byť. Ja som komplet v zelených číslach, je to niečo neskutočné a mám tu raketový internet, no môžem ovládať NASA. V živote by ma toto ani nenapadlo, som jak v centre New Yorku. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, nezabudni dať odber a internetovo popojedem.